Ahoj koncept, nachádzame sa na Koneku a rada by som vám odprezentovala našu prácu. My sme ateliér ekozáhrady a vytvárame takéto prírodné záhrady. Máme tu dizajny a aj realizácie potom robíme. A sú to vlastne záhrady, kde sa snažíme nepoužívať chémiu, navrhujeme trvalkové záhony, ovocné stromy, ovocné kríky, prvky pre hmyz a rôzne iné živočíchy, vodné plochy a ide nám aj o teda lepšiu biodiverzitu, zlepšenie mikroklímy v tom danom prostredí. No a určite, aby tá záhrada bola aj pre človeka využiteľná, funkčná a v konečnom dôsledku aby sme vlastne podporili aj planetu kvôli tomu, že používame dreviny, ktoré sú pre to dané prostredie prirodzené, vysievame kvitnúce trávniky, no a snažíme sa teda, aby to bolo, aby to aj pekne vyzeralo a aby to bolo aj funkčné, celý ten priestor. A sídlo firmy je v Bratislave a realizujeme prevažne po západnom Slovensku. No a čo sa týka projektov, tak celé Slovensko.